Peter. Ahoj Peter. Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú v kaviarni svoje depreso. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad je komentátor televízie JOJ. Uh, ja pred odchodom z domu som zachytil najnovší politický vtip. Na, politické vtipy už vlastne vymierajú, ako keby v tejto krajine, ale toto volebné obdobie je trochu produktívnejšie, ako boli tie predošlé. Mne sa veľmi páči je to variácia na ten úplne najrozšírenejší starý dobrý vtip, že vojdú v našom prípade nie do baru, ale do kaviárne predseda vlády, minister školstva, minister zdravotníctva, minister financí a minister pôdohospodárstva a barista ich pozdraví ahoj Edo. Dostaneme sa dnes vôbec k niečomu inému? To som zvedavý, ale asi preto by som na úvod povedal niečo iné. Máme tu rest z minulosti. Nie je to taká doslova oprava, ako zvyčajne na úvod uvádzame, ale niečo sme vynechali. My sme totiž minulý týždeň... priznajme to normálne. Priznajme to verejne, že zabudli sme minulý týždeň pochváliť Zuzanu Čaputovu a dnes sa aj za to ospravedlňujeme, aby sme ju potom mohli adekvátne haniť. Oni my by sme ju asi adekvátne hanili aj tak ale aspoň vynikne ten kontrapunkt, že my to s ňou nemyslíme úplne doslova zle. Minule sme to ospravedlnenie nie zo zlého úmyslu, ale z prirodzenej ľudskej slabosti, v tomto prípade zábudlivosti, vynechali, lebo v tom čase bola aj s českým prezidentom Pavlom v Kieve, čo ja naďalej a zrejme aj ty považujem za dôležité gesto, významné. Síce tam tentoraz neprinesla žiadne húfnice a podobne, čo aj chápeme, že ona nemá takú silu a Slovensko už veľkú časť aj odovzdalo, ale aj symbolická návšteva tohto typu podľa mňa je nie je bezvýznamná. Čiže Každopádne ďakujeme a Každopádne tam dorazila nejaká Zuzana, a, ale toto je úplne v súlade s tým, čo ja napríklad dlhodobo hovorím, že v zahraničnej politike je vynikajúca. V domácej... Dostaneme sa k tomu. Ja to vidím naozaj ako sériu veľmi hrubých politických chýb, nie zločinov, ale naozaj chýb. Na zločiny tam mala tú druhú stranu, ale ich tie zločiny nechala páchať. Ja teda chcem zboraziť, existuje tá kategória, že niekto je naozaj, že je zlý a, nás chvál robí zlé, potom máš, že notorických hlupákov a potom sú také tie... Omily, ktorých sa dopúšťaš jednoducho, lebo, lebo si omilný, no len jej sa daria, že sériovo v domácej politike. Ale poďme asi chronologicky. Začneme zrejme u nie prezidentky, ani dokonca premiéra, ale začal by som u ministra pôdohospodárstva Samuela Vlčana, lebo tam sa to vlastne celé začalo. ťažková to... udalosť tohto týždňa. Ja, ja, teda, ja to musím povedať, lebo to ma nikdy neprestane baviť hovoriť, že ja som to ani nehovoril, ale som sa pýtal aj na tomto mieste niekoľkokrát a odkiaľ vieme, že títo aspoň nekradnú? Viem, že si sa na to pýtal. Vidíš, v tomto ja som opäť veľkorysejší. Ja tam chcem vnímať politický problém, ktorý sa rieši politickými nástrojmi, ak budeme mať na porúdzi nejaké, nejakú trestnoprávnu koncovku, potom hovorme o, o krádežiach a podobne, alebo keď bude niečo explicitnejšie. Aj keď uznávam, že toto vyzerá teda naozaj veľmi zle, až tak, že by som povedal, že toho by bol schopný aj člen vlády, napríklad Roberta Fica, alebo podobných premiérov. Možno aj treba dovysvetliť, že my v kontexte politiky, keď hovoríme, že nejaká garnitúra kradne, to nevždy znamená, že naplňa skutkovú podstatu trestného činu krádeže. Ale jednoducho, že si ukroja z verejných zdrojov hrubo neetickými metodami, kde stále platí stará, dobrá slovenská mantra, že zákon porušený nebol ale všetci vieme, že takto by sa to robiť nemalo. No, máme aj paragraf o porušení povinnosti pri správe cudzieho majetku, ale to teraz naozaj odložme nabok. Meritorne povedzme, že firma pána Vlčana, alebo ktorú aspoň spoluvlastní, ak som to dobre pochopil, dostala dotáciu a to je trochu pikantné, že nie od ministerstva pôdohospodárstva, ale od ministerstva životného prostredia vo výške 1,4-1,5 milióna eur, čo sa viacerým členom vlády, menovite som si všimol najmä Veroniku Remišovu, veľmi nepáčilo a samozrejme aj opozícii. Na čo Samuel Vlčan povedal, že dobre, tak ja teda odstúpim z funkcie. Respektíve požiadam prezidentku, aby ma zbavila poverenia. On už tým, že už odvolaný je, ako aj celá vláda, on už nemôže podať demisiu do rúk prezidentky. My sa tu pohybujeme v ústavne veľmi provizorných podmienkach. Tak Ale pohjem. treba povedať, že my už ale tým pádom poznáme vinníka, lebo momentálne sa k ministrovi, k ex-ministrovi Vlčanovi vlastne nikto veľmi nehlási. Pre, Prebieha diskusia o tom, že či je to vlastne človek, čo, mne to príde úplne absurdne, že či je to človek Igora Matoviča, alebo je to človek Eduarda Hegera, tak ako keby sme riešili, že či Bernard Slobodník bol človek Roberta Fica alebo Roberta Kaliňáka, bol, bol to človek, bol to nominant Oľano. Presne tak, o čom tam máme debatovať. Ale v tomto okamihu vieme, že to tak nie je. Je to človek Zuzany Čaputovej, je to jej otrok. Ona keby ho tam nechcela, tak by tam nemohol byť. A keď ho tam bude chcieť, tak tam musí zostať aj naďalej, aj keby on chudák nechcel. Je to to tak, ona za to môže. Je to také, vravím, pochybné a problematické. Ja som si istý, že on tam nebude. Dostaneme sa k tomu, a vlastne aj teraz hneď, to, že to má širšie konsekvencie. Lebo totiž, ako si na začiatku svojim vtipom chcel povedať, my už nemáme ministra financí, nemáme ministra zdravotníctva. Obe tieto funkcie prevzal predseda vlády, Eduard Heger. A je úplne zrejme, že toto provizorium to, to nemôže takto ísť do nekonečná. Hej? A ak sa nemýlim, ono to myslím oficiálne nezaznelo, ale tak polooficiálne prezidentka tlmočila Eduardovi Hegerovi aj viacerým ľuďom, že tá hranica kedy ešte je ochotná tolerovať tú okyptenú vládu, je tá predchádzajúca. To znamená, že bez dvoch ministrov, ale keď už teraz má odísť Samuel Vočan, tak jej pohár trpazlivosti by sa mal naplniť, respektíve bolo by to, že veľmi problematické, aby tú vládu tam udržiavala. Čo v predsedovi vlády Eduardovi Hegerovi prebudilo isté reflexy? A teraz neviem, či mám pokračovať, ale najdopravím ti. Počkaj, Ministra Vlčana už máme vybaveného. No v zásade, ale veď ak, ak na tam máš... Je tam viacero zábavných akcentov? Mne sa celkovo páči už to, akým spôsobom on teda ako slušný a čestný človek sa rozhodol správne a povedal, že on teda odchádza a nevráti dotáciu. Lebo veď... A ja keby som si mal vyberať medzi polročným platom ministra pôdohospodárstva 1,5 miliónovou dotáciou od štátu. Asi by som si vybral tú 1,5 miliónovú dotáciu. Neviem, či on si to aj musel vyberať, on sa na nich mohol vykašľať a kľudne zostať aj v tej funkcii. Aj Akurát si povedal, dotáciu. aj, aj nevráti dotáciu. Tým, že on povedal, že tú dotáciu nevráti, tak sa zbavil aj nejakého argumentu, keď mohol tvrdiť, že on s tou firmou nič nemá, on sa nepodiela na jej riadení, to znamená, on nebude a nemôže vstupovať do toho, či tá firma tie peniaze vráti alebo nevráti, lebo ak áno, tak by tým priznal, že počas ministrovania fakticky riadil nejakú firmu, čo je, ak sa nemýlim, v rozpore s ústavným zákonom o konflikte záujmov. No, teraz sa priznal, že v tom konflikte záujmov bol, no tam už asi nebolo celkom na výber. On odísť jednoducho musel, že si tie peniaze nechá. No... Mne sa páči tento koncept ekologického recyklovania verejných zdrojov. Akože od verejnosti tie peniaze prišli, tak ich verejnosť sa... dostane no, nepočkej, v osobe Samuela kam, kam prišli k verejnosti? Teda, odkiaľ prišli k verejnosti? Najprv niekto musel zaplatiť dane. Potom sa z toho stali verejné zdroje a teraz ich ekologicky zrecyklujú späť do firmy Samuela Valčana. To je naozaj dokonalá recyklácia. Vrávi ja toto vlastne nechcem príliš rozoberať. Ja aj ja aj v prípade totiž Petra Kažimíra, keď sme sa tu rozprávali o tom, že ako ho dostať z tej funkcie, tak som vravel, že neinterpretujme odchod z funkcie ako priznanie viny, lebo tým vlastne odkazuješ ďalším ľuďom, ale aj týmto, že neodstupujte ani za nič, lebo tým vlastne priznáte vinu. Nie, oddelme tieto veci, nechajme odstúpenie ako politické rozhodnutie, ako prejav istého typu zodpovednosti a pochopenia pre pochybnosti iných, napriek tomu, že tá osoba samozrejme tie pochybnosti o sebe nemá, ale rešpektuje, že v takýchto významných funkciách by mali byť len ľudia, o ktorých také pochybnosti nie sú. Čiže v tomto zmysle to ja považujem a chcem považovať za pekné gesto. Čo? Týmto chceš teraz pozbudiť Jana Budaja, aby sa pridal Napríklad tiež. Lebo tam tiež existujú, existuje istý typ pochybnosti. Nevieme teraz, či to bolo, ako to povedať, materiálne motivované rozhodnutie alebo rozhodnutie motivované politickou neschopnosťou, tak či ona, sám pán Budaj, ak som to dobre pochopil, to označuje za chybu, vyplývajúcu z toho, že, že to nejak nevedeli alebo neoverili konečný dôsledok je ten, že to nevedeli, dopustili sa chyby. Čiže aj za to by sa mohla viesť nejaká politická zodpovednosť. No a všetko to smeruje k pani prezidentke, alebo teda k Eduardovi Hegerovi. Ja to sa len obávam, že to vyjadrenie Jana Budaja smeruje k tomu, že my tu máme takého referenta, 5 rokov po skončení vysokej školy nejaký Jano Jožo, piťo, Mariška, ktokoľvek. A on, fuj, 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 on si to nevšimol a my ho za to teraz exemplárne vyhodíme. Ja to rozum... Takto si on predstavuje vyvodenie z, odpovednosti, z odpovednosti vo svojom rezorte ani na tej politickej úrovni, že... Uh, ⁇ úha, toto som naozaj, som sa podpísal pod nesprávnu vec a práve preto, že iní o mne môžu mať dôvodnú pochybnosť, tak teda radšej odstúpim, aby som ďalej nezaťažoval túto už bez tak nešťastnú vládu ďalšou škvrnou, aj keď to sú, tie škvrny sú už tak vrstvené na seba, že tie, tie staré, staré už po tým zanikajú a aj tak ich nevidno. No, iba že my máme vládu, kedy je toto vlastne jedno, čo si myslí Jan Budaj pretože buď sa on rozhodne, že tam nemá byť a tým pádom už v skutočnosti má nebyť celá vláda, ale v skutočnosti o tom nerozhoduje ani on, ani predseda vlády, rozhoduje o tom pani prezidentka a po tejto sérii zlyhaní ku ktorým sa vlastne oni prihlásili v zmysle, že sú to zlyhania. Možno nehovoria, že sú to naše zlyhania, alebo sú to také zlyhania, pre ktoré treba odstupovať, ale že to zlyhania sú, alebo nedostatky, to oni už vyhlásili a tlmočili ich takými spôsobmi a má to také konsekvencie, že podľa mňa prezidentka nemá na výber a to ešte z jedného dôvodu a hlavného a veľkého. Že ona to to povedala. Uh, to som nemal teraz na mysli. To som nemal teraz na mysli. Mal som na mysli to veľkolepe, slávne, dojemné a no výstupenie, ktoré sa podľa mňa zapíše do dejín podobným spôsobom ako, ako mávanie no, Vladimíra Mečera Lebo v skutočnosti to všetko čo sme spomínali vyústilo do tohto a ja, Hoci čo, to... počkaj, počkaj ty si vynechal novoročný prejav No, tak nemôžem stíhať spomenúť všetko, čo Lebo Eduard Heger nápachal. Samozrejme, úplne, že aj na to som si spomenul. Mávanie Vladimíra Mečere predsa, mňa, predsa podľa mňa, trochu iný žáner. Napríklad Eduard Heger nespieval. Vieš čo, tá jeho miestami prechádzal ten jeho hlas do takej fistuly, vieš, keď, keď chcel prosíkať, ani nie že verejnosť. Ale ho, Vladimír ho Mečiar spieval, akože vedome, zámerne, cieľene a premyslene spieval a bolo to Strašné. Nebolo to oveľa strašnejšie ako, ako Eduard Heger v RTVS, ale bolo to strašné ehm, a hlavne Vladimír Bečiar v tom okamihu už vedel, že skončil. Podľa mňa Eduard Heger bude posledný človek na Slovensku, ktorý sa dozvie, že, že Eduard Heger skončil. On to ešte nevie. Teraz by som povedal, že už to asi aj pochopili. Je, je mu to trvá všetko trochu pomalšie. On sa tým výstupením totiž chcel silou mocou zachrániť vo funkcii. My už sme spomínali, že, že prezidentka povedala, že bude tolerovať to vládnutie oky, okyptenej vlády len po určitú hranicu, ku ktorej sa to teraz priblížilo. On možno aj dostal nejaké echo, že pani prezidentka uvažuje že tento krok už, už spraví a rozhodol sa, že si pomôže. No a tým bolo samozrejme motivované to jeho výstúpenie. Možno sa dostaneme aj, aj k viacerým bodom tej, tej, tej k viacerým prvkom tej katastrofálnosti toho, čo tam predviedol, ale koncovka je taká, že ak aj prezidentka zvažovala, pochybovala, či nastali okolnosti pre pre ktoré treba tú vládu vymeniť, tak tých pochybností už zostalo veľmi málo, ak vôbec nejaké. A to nehovorím len ja, tu trochu odbočím. My, totiž minister zahraničných vecí, pán Káčer, myslím, že to bolo dnes ráno, v piatok napísal pod nejaký štatút na Facebooku svoj komentár, kde vlastne povedal presne toto isté, čo ja som večer predtým napísal do komentára v Sme, že ak aj prezidentka mala nejaké pochybnosti, tak teraz ich už zrejme nemá. A, a ešte ďalšiu vetu tam dodal, že neuveriteľné babráctvo, alebo niečo také. To neuveriteľné babráctvo pripísal svojmu predsedovi vlády a svojmu predsedovi strany. To znamená, že v tomto Okamihu už vlastne ani pán Káčer nemôže byť členom tej vlády. Čiže toto jeho vyjadrenie je absolútne seba naplňajúce. V tomto Okamihu tá tá vláda vlastne to by bolo porušením Ja viem, že tu sme videli porušenie mnohých zákonitostí, ale teraz už to má v rukách prezidentka. A podľa mňa toto už ona nedopustí, aby to ďalej pokračovalo. Ja si myslím, že Rastislav Káčer už dávno vie, že aká bola hruba chyba vstúpiť do tejto vlády a vstúpiť do strany Eduarda Hegera, čiže myslím si, že on písal ako s plným vedomím toho, že videl som aj ja tú jeho reakciu, bolo to na status nášho bývalého kolegu Karola Wolfa, ktorý tam takže stručne zhrnul a okomentoval situáciu. Všimol som si, že to bolo veľmi ostré, také v tom jeho typickom štýle, ale on zase, on aj keď sa vyjadruje ostro, čo napríklad, že tebe sa to až tak nepáči, on sa nikdy nevyjadruje nepremyslene, že on vie, čo hovorí. Preto my sme tu mali takú krátku diskusiu pre tým, že koľko peňazí by kto z nás stavil na to, že Zuzana Čaputová teda vymenuje úradnícku vládu. Ja som ešte stále zdržanlivejší. Ty by si už na toto dával aj peniaze. Mm -hmm. A aj ako ty vravíš, vyššiu ako zanedbateľnú sumu. Ja, áno, a ja si myslím, že keď sa jej to rozleží v hlave, tak pochopí, že je síce že stojí pred veľmi škaredou dilemou a podstatou dilemie, je, že máš dve rozhodnutia, z ktorých ani jedno nie je príjemné, ale že sa teda aspoň rozhodne pre to politicky a eticky správne riešenie, lebo už je naozaj nič iné nezostáva, obzvlášť teda pokiaľ má v úmysle ešte niekedy kandidovať na post hlavy štátu, tak neviem si predstaviť, že nechá doslúžiť tento obraz biedy až a do volieb. Obraz biedy a utrpenia bola formulácia, ktorú ja predtým neskočil do reči, lebo mi to tam automaticky náskočilo. Hovoril to uh, môj dejepísar pri kontrole zošitov, nie môjho, ale pamätám si jedného spolužia, kde povedal, že tomu som tam radšej nič nepísal, lebo jeho zošit je obrazom biedy a utrpenia. No ja som včera písal komentáre, dokonca dva vlastne k tejto udalosti. To ten prvý bol po tom rozhodnutí Samuela Volčana odísť, kde som vrával, že pani prezidentka má na výber vlastne dve absurdné rozhodnutia. Jedna, že túto Haraburdu nechá ďalej vládnuť s tou perspektívou, že tam budú ďalej ubúdať členovia, že proste v istom okamihu to bude zásadne udržateľné a bude to v ešte hlúpejšej chvíli, ako je tá dnešná. Alebo vojde vláda Slovenskej republiky do Baru a Barista ju pozdraví a je do. Napríklad. Alebo tú vládu odvolá a dá tam nejakú novú, ktorá bude mať... Veľmi malú perspektívu toho, že získa dôveru, tiež tam bude dosť krátko, hoci nie je vlastne až tak. Ja som si to včera zo záujmu pozrel a vláda Jozefa Tošovského, ak si na ňu pamätáš, ktorá nastúpila, myslím, v roku 97 alebo 87, po tom tzv. Sarajevskom atentáte. Ne, nebudem ti prikyvovať na dátumy, lebo ja si ich nepamätám, keď ich potrebujem, si ich vygooglim a potom sa budeme zase ospravedlňovať. Myslím, že 7. A nie, to je jedno. Nechajme to tak, nebudeme sa ospravňovať. Bola to skrátená vláda. Tom... ti povedať, že to bola Tošovského vláda. Prečo potrebuješ byť taký no, múdry, že pravdu. ešte aj vieš, v ktorom roku to bolo? Máš pravdu. Koho to zaujíma? Tak tá bola vo funkcii uh, 6 mesiacov a 15 dní. A to je zhruba čas, ktorý od tejto chvíle uplynie do zostavenia budúcej vlády. Čiže to, to nie je nejaké akože strašne kratučké obdobie, na ktoré by ona tú vládu menovalo, ako, menovala, ako sa nám to snaží všelikto podsúvať. A ono je, to je dané tým, tou absurdne dlhou dobou, respektíve absurdným termínom, na ktorý boli vypísané tie tzv. predčasné voľby. Súhlasím, toto vlastne veľmi skreslilo perspektívu, že na aký dlhý čas mala táto e, nevláda e, nevládnuť e, z poverenia prezidentky. Iná vec je, že predstav si ľudí, ktorí sú ochotní prísť kúriť a svietiť niekam, kde sú už vytrhané radiátory zo stien a povytrhávané svetlá zo stropov. Dostaneme sa k tomu, ale ešte druhú vec som chcel povedať, že to bol ten prvý komentár, keď som videl dve absurdné alternatívy, a z ktorých si jednu prezidentka musí vybrať, no lenže potom prišiel ten príhovor Eduarda Hegera, ktorým to definitívne zdemoloval a podľa mňa nechal len, jednu alternatívu, lebo tá druhá už nebola, že absurdná, ale, ale podľa mňa absolútne nemysliteľná nerealizovateľná. On sa tam síc, on si vyžiadal mimoriadne vystúpenie v RTVS, na čo má ako premiér právo, ale samozrejme musí dbať na to, aby tam zástupoval alebo tlmočil verejný záujem alebo presadzoval verejný záujem a nie Prepač. svoje osobné alebo stranické záujmy. Nech sa Smiem to iba zhrnúť jednou vetou ho parafrázovať jeho vystúpenie. Nech sa páči, k tomu asi budem chcieť potom viac, ale zhrň prepášte, že sme všetko dokazili a nechajte nás to láskavo dokaziť až do konca. Ďakujem. Zhruba toto povedal. On tam ešte pridal nejaké útoky na opozíciu, čo je proste je nemysliteľné pri, pri takomto prejave. To, to, to má byť jeho no, štát. Vlastne opozícia rozdúchávala on, všetko. On tam má rozprávať ako predseda vlády, nie, nie ako predseda strany demokratie alebo nejaký stranícky politik. Takže, že... Vyznelo to skoro ako keby Robert Fico chodil osobne fúkať ľuďom COVID do ksichtu, aby ochorali. Takto Robert Fico v tom samozrejme nie je bez viny, ale to do tohto typu vystúpenia žiadnym spôsobom nepatrí. Áno, on sa tam aj nasypal si popol na hlavu svojským spôsobom. On, on tomu pridal aj tú povestnú Olianovskú negramotnosť, aby sme naozaj nepochybovali, odkiaľ vzýšiel. Takže tam hovoril napríklad, že čelíme kríze chaosu. <tíž> Vieš čo v preklade znamená, že, <tíž> že, že, že mali, sme kríze. Tu, mali sme tu taký krásny chaos a to, zachráňme chaos. <tíž> tak tá, kričí Eduard Heger. Alebo potom tam rozprával, že teda keď opisoval tie svoje zlyhania, že on si hrízol do jazyka pri pohľade na Richarda Sulíka a Igora Matoviča. Ináč on tam rozprával bez krstných mien. On hovoril Fico, Matovič, Sulík a podobne. A že to robil, že trpel tie konflikty a hádky, aby zachoval zhodu v koalícii. Chápe, že on, on nič nerobil s konfliktmi a hádkami, aby zachoval zhodu. A, a nerozleje sa na kolomaž, neudrie do ňoho blesk a, a ďalej stojí a rozpráva. To je, to naozaj vidíš, mal, mal že ten človek... Pre, mal by prehodnotiť svoju vieru, lebo keby tam hore niekto bol, podľa mňa by do ňoho tým bleskom baciť už musel. No a toto sú také zlomyselné poznámky. To meritorne je, že on sa priznal k tomu, čo pani prezidentka označila slovníkom zásadné zlyhania. A keď sa on prihlásil k týmto zásadným zlyhaniam, pani prezidentka podľa mňa nemá na výber a jednoducho tu nám musí konať. Nehovoriac o tých ďalších veciach, to znamená, čo napríklad potom povedal pán Káčer a tak ďalej, že proste toto je vybavené. E, no už to vyjadrenie Nastislava Káčera, ja som si ho už tak medzi tým domýšľal ďalej. Asi sa vieme zhodnúť na to, že táto vláda naozaj, že ona de facto už neexistuje a teraz je naozaj na hlave štátu, aby uviedla reálny stav veci do súľadu aj s formálnym stavom. Asia. Ale podľa mňa, po tomto dlho nebude existovať ani strana demokrati. Lebo je... veď... Mimochodom, spomenuli sme, že nebude také jednoduché zohnať tých ľudí, ktorí budú ochotní ísť sa, sa hrať na nejakú úradnícku, že byť úradníckou vládou, oni naozaj budú úradníckou vládou a budú to mať ukrutne ťažké, lebo vlastne celý parlament bude proti ním. Ale keby napríklad neboli, urobili a ja stále nerozumiem ich motivácii, že prečo to urobili, že Rastislav Káčer a Karel Hirman ten šialený krok, že vstúpili do toho, čo sa volá strana demokrati. Oficiálne normálne tomu hovoríme, že či vieme, do čoho sa stúpa, do, do čoho nechceme stúpať. Keby to neboli urobili, tak napríklad by prezidentke nič nebránilo v tom, aby ich v tej úradníckej vláde ako kebyže znova poverila, pretože oni predtým neboli straníci ničoho, oni tam boli ako odborné nominácie, mohli zostať. Mohli, tá cesta sa môže ešte otvoriť. Ja som tie témy chcel rozdeliť, ale áno, v tomto bode... O, oni, oni úplne súvisia. V, tom, v tomto bode to spolu súvisí. Veď my sme sa tu sporili o hľadaní členov do novej vlády a ja som hovoril, že teda považoval som to za oveľa vážnejší problém ako ty v tom čase. Ale pokiaľ viem, <laughs> pokiaľ viem, a, a, to meno myslím, že už bolo aj medializované, tým novým predsedom vlády, ktorého má ako keby nachystaného v zálohe, je Ľudovit Odor, voči ktorého kompetenci a renomé asi nie sú nejaké tak to, pochybnosti. Takto e, určite nie. Kompetencia, ako v čom on je... Rozumiem, viesť vládu je niečo iné? On je naozaj hviezda v ekonómii, vo, vo financiách, v ekonomike. Tam je nespochybniteľný. Toto, táto úradnícka vláda bude musieť veľmi šikovne aj politicky lavírovať, aby vôbec dokázala vykonávať svoje bazálne povinnosti. On naozaj jej ten jej súčasný parlament jej bude hádzať pole na podnohy. Neže podnohy, po celé kmene stromov na bežiacom páse. A, to mi, a, a je, je to irrelevantné, lebo toto nevieme povedať o nikom vopred, kto to nikdy nerobil, či to zvládne alebo nezvládne, kým to neskúsi, kým ho v tej pozícii neuvidíme, ale ja by som do niečoho takého nešiel nikdy, že, za žiadnych okolností. tohto sa nedá ísť dobre podľa mňa. Drvivá väčšina ľudí. Chcel som ti povedať, že ak máš uh, premiéra a premiéra s dobrým renome, až, až, by som sa nebal povedať nepoškvrneným minimálne v tej, tej odbornej oblasti, tak ten zvýšok už je oveľa, oveľa jednoduchší. Nechcem povedať, že tak máš... To nielen v odbornej obľudovi, to odorovi nevieme povedať nič zlé. Dokonca ani my, nech by sme sa akokoľvek snažili v žiadnej oblasti. A, a vlastne asi nie. By... E, ne, nemá e, taký ja, nejaký... ja, by som nevedel. Nemá trochu maďarský prízvuk, alebo tak? Ja aj, že, <laughs> že niečo by sme na ňom našli, niekto by na ňom niečo možno našiel, on, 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 má, naozaj, on má absolútne že najlepší kredit, aký môžeš mať, jasne, ke keď jasne. si tak dlho činný vo verejnom živote a vo verejnom priestore, ako on, aj, aj keď viac menej neviditeľne, alebo teda nie je verejne známa osoba, ale stále pracoval viac menej, veď hovorí sa, že on je reálnym autorom ešte aj celej tej Miklošovej daňovej reformy a, a mnohých iných závažných ekonomických reform, ktoré tu prebehli a, a, a mnohých ďalších vecí. On bol vždy tak skromne v pozadí, robil si svoju odbornú robotu a kde kto si za to potom pripisoval body. Ale on, on je známy ako keby v pozadí politiky, no minimálne dve dekády, ak nie dlhšie. A nikdy som o ňom nepočul nikoho povedať, že jediné zlé slovo to už zachádzame do nuans, ale tu som si nie istý, že či daňová reforma. Viem, že on prišiel s tým návrhom na zrušenie daňových odvodov, aby sa to prenieslo do normálnych daní, ale nechajme to teraz na boku. Proste keď máš už takého človeka na premiéra, ten zvýšok ľudí sa ti hľadá výrazne lepšie. je to naozaj na, 5-6 mesiacov, čo je lepšie ako, ako na... No, a možno nie. To, to radšej odložím nabok chcel som povedať, že ľudia ako pán Káčer možno, že už nebudú poškvrnení stranickou nálepkou po tom, čo toto urobil svojmu predsedovi strany a vlády. Mohol to mať akokoľvek dobre premyslené, ale to sa dá robiť aj iným spôsobom kultivovanejším. Naozaj takto verejne podrezať človeka, ktorý, ktorému si sa tváril, že dôveruješ, že mu kriješ chrbát a podobne. No, mne sa to nepáči. Na druhú stranu poviem, vybral si ho tam Eduard Heger. Eduard Heger si myslí, alebo myslel do nedávna, že takto sa má správať áčkový politik a, a vysoko postavený diplomat, respektíve minister zahraničných vecí. No, tak teraz žne plody svojho úsudku. Ja mu to v plnej miere doprajem. Zvýšok toho menoslovu tu akož, nenájdeme, ale ja si myslím, že keď prezidentka bude chcieť, mala na to veľa času, že tú vládu je schopná vymenovať. Nehovorím, že to bude dnes, ale myslím si, že to bude... Relatívne skoro? Dnes to nebude, pretože určite by predsa nerada prekazila korunováciu e, britského monarchu. To je pravda. To by sa, by sa bez nej neuskutočnila. To by sa to Karol III možno... Presne, toto by si neodpustil. Čiže ona teraz pekne odcestuje do Londýna a Ale zrejme tam už a, um, teda, Áno, a umožní korunováciu e, najnovšieho britského kráľa a potom keď sa vráti, tak... E, poutiera aj doma tú trošku prachu, čo tu zostala. Otvára to celú sériu nových otázok a problémov, napríklad, že čo s vyjadrovaním dôvery, kto si za to čo vypýta. Ja ešte jednu vec som chcel... Nemyslím si, že, to, tom, že, tá, vlád, že tá úradnická vláda bude vládnuť s dôverou parlamentu. Ja, ja to, to zatiaľ neviem čo to. vidím ako tato. nepredstaviteľné. Ja to vidím ako veľmi problematické. Kto bude hlasovať za jej dôveru, povedz mi. Teraz neviem, neviem... Teda za, kto tam vyvinie, aké úsilie. A, ako je to aby technicky? Dôver... Oni by tiež mali predložiť nejaké programové hlasenie? Samozrejme, samozrejme to, to je to isté, áno. A... Aké vôbec programové vyhlásenie na zvyšných 5 mesiacov je, že budeme kúriť a svietiť v zásade? Čiže no, vecne tam nemá o čom byť diskusia, ale politicky si neviem predstaviť, kto podporí úradníckú vládu. Keď, e, ja si aj viem, Robert Fico povedal, že si to vie predstaviť, ak sa e, zároveň e, urýchlia voľby a, a udeje sa, sa, sa nedá naplniť. tá sa zrejme nedá naplniť. Takto on si zrejme vyrátal tie dni, aby sa dala, ale, ale myslím si inak, že, že politicky... Je ťažkopriechodná ústavne, nie som si istý, tiež je problematická. Na, na doplnenie obrazu, že odvolali e, poslanca Krupu e, z pozície šéfa e, Bránobezpečnostného výboru. výboru. Tam už nefunguje nič v tom parlamente, vieš. Nefunguje nič. E, tý, tým nechcem povedať, že toto bola významná udalosť, e, že ho odvolali, lebo v zásade nebola. Ja by som vedel pomenovať viacero vecí. Sledoval som parlament ale, tento týždeň a naozaj... Ale tam na, na, naznačuje, že tam, sú, že tam je každý proti každému a každý každému rád urobi zle, ak môže. To súhlasím, ale tá vláda je, je vonkajší aktér a ak si odmyslím pff, niekoho absolútne nekonštruktívneho respektíve ľudí, o ktorých ani nechceš, aby ti a, dali a, dôveru, napríklad... Ja, konkrétne osobu Igora Matoviča alebo, alebo nejaké Ljosenosa a podobne, tak podľa mňa tam stále existuje priestor na hľadanie dôvery. A počkaj, koho tam vidíš ako konštruktívneho v súčasnom zložení? Konštruktívneho v zmysle ty ma chytáš za slovička M môže byť konštruktívny v tejto kon... Pred chvíľou sme chytali za slovička Eduarda Hegera, teraz môžem aj ja teba, prepáč. Ja, ďakujem konštruktívneho v zmysle ustanovenia nejakej vlády, ktorá, ako si správne povedal, bude mať veľmi obmedzený mandát, ale aspoň aby ten mandát mohla naplňať ústavne konformným spôsobom. Veď... Ty si povedal, že vláda bude hádzať polená pod nohy, parlament, že bude tej vláde hádzať polená pod nohy. Ja si celkom nemyslím, nie je tam veľmi priestor, vláda nebude s veľa vecami chodiť už do parlamentu, všetko to nechá na tú budúcu nejaký minimum, ale samozrejme to všetko bude chcieť rokovanie s predstaviteľmi parlamentných strán, čo je samozrejme úloha potom členov vlády, a osobitne predsedu, ale podľa mňa sa to dá, lebo tam tá vláda bude proste zvonka, ona nebude konkurentom, súperom, nepriateľom tých parlamentných strán, okrem tých, ktoré si to vyberú konkrétne. Prepač, tu by som ti oponoval, a isté členovia vlády ako takí by za ideálne okolnosti nemali byť v nejakom ako kebyže, politickom vzťahu s niekým z parlamentu, že nebudú nikoho spojenci ani konkurenti. S tým súhlasím ale vláda Zuzany Čaputovej, tu ti garantujem, že tak tomu budú hovoriť v parlamente. A tu už chcem látiť po hlave naprieč politickým spektrom pomaly každý. Čiže im bude veľmi vyhovovať, že budú môcť opľúvať prezidentku prostredníctvom jej úradníckej vlády. To sa nevylučuje s tým, že tej vláde dajú dôveru. Opäť si spomeniem... A práve pre túto úvahu si ja stále nechávam takú tú malú rezervu na to, že čo keď prezidentka povie, že nechajme to tak, za týchto aspoň nenesiem zodpovednosť. To sa Priam. podľa mňa nestane takto. Ja si tiež myslím, že tá vláda nedostane dôveru z mnohých dôvodov, ktoré ty si povedal, ale ja si zase nechávam tie vrátka, že keby sa našli nejakí naozajstní politici a štipka dobrej vôle, e, tak by sa tá dôvera tej vláde dala dať. No Ale kde tam chceš napríklad politikov už... a štipku dobrej vôle? To sa pýtam celý čas. Veď napríklad sa... už len preto, o kom, aby... O kom tu hovoríme? <laughs> e, ja, ja ich vo viacerých kluboch viem nájsť. Dokonca aj medzi poslancami tých tzv. demokratov aj v SAS, aj u Petra Pellegriniho, podľa mňa aj s Robertom Ficom sa dá niečo zobchodovať, napríklad ingerenciu v pripravovanom štátnom rozpočte, lebo to napríklad bude záujem všetkých, lebo veď podľa súčasných pravidel by tá vláda mala predložiť vyrovnaný rozpočet. Keď tá vláda dostane dôveru, nebude viazaná už zákonom o rozpočtovej zodpovednosti v tejto veci a môže pripraviť normálny s mnohými úvodzovkami, to znamená hlboko deficitný rozpočet. Takže aj o tomto sa dá normálne rozprávať a obchodovať, že napríklad ekonomickí experti Roberta Fica dostanú nejaký priestor na vloženie svojich priorít do budúceho štátneho rozpočtu. To spomínam len ako príklad ja nehovorím, že kvôli tomuto. Ja len musím teraz k tomu, musím, lebo inak vybuchnem, že povedali sme tu, že by to mohla byť hypoteticky, že už sa o tom aj hovorí, aj šepká, aj že už možno to niekde aj bolo pomenované, že padlo to meno, že hovorí sa o tom hypoteticky ako o vláde ľudovíta Odora. A ty si vieš predstaviť, že ľudovít Odor predloží iný ako vyrovnaný rozpočet, aj keby nemusel? <sík> viem. Viem. Ja, ja chápem, čo myslíš. Nie, ľudovit odor je okrem iného aj bystrý človek, ktorý si uvedomuje hmm spoločensko a ekonomickú realitu a to, že... Tu, a tú ekonomickú hlavne. Ona má... Ale veď aj... Aj, aj prihliadnutie na, na očakávané výdavky štátneho rozpočtu a očakávané príjmy, ktoré nebudeš nejakým prísne technokratickým spôsobom zaoškrtávať. On je človek. Hej, keď to takto poviem. To znamená, nie, ľudový odor nebude predkladať vyrovnaný štátny rozpočet, ak bude mať takú možnosť ho nepredkladať. Alebo takto, vieš si predstaviť, že sa s ním bude dať obchodovať taký rozpočet, aký by si predstavoval Robert Fico? Ja. Najvyššie on vie, že keď nastúpi tá nová vláda, no, tak jednoducho nový parlament rozpočet upraví. To, to, toto nie je až taká kľúčová téma pre nich. Ja, ja nehovorím, že to je kľúčová téma. Ja som spomenul proste niečo, vieš, že to, takých tém a nájdeš mnoho, len to vyžaduje naozajstných politikov, aby, aby pripustili, že ideme diskutovať napríklad aj s Robertom Ficom, pokiaľ ide o nejaké legitímne témy, kde aj, aj strana ako smer, o ktorej si nič dobré nemyslíme, ale v niektorých otázkach proste môžu mať, tak povediať, legitímne požiadavky a keď v tomto parlamente držia významné žetóny a sme v krízovej situácii, tak sa Bárs treba rozprávať aj s ním. Som skeptický, keď sa na keď to je dívam, práve v stave, že je schopný. Keď sa na to dívam z takéhoto veľkého nadhľadu, Robertovi Ficovi jednoznačne vyhovuje čím horšie, tým lepšie. Čím viac chaosu do okamihu volieb, tým lepšie preň ho bude robiť všetko preto, aby to tak síce nevyzeralo, ale aby pomáhal ten chaos násobiť, o tom som presvedčený. To je pokojne možné. Možno je aj tá, celá táto debata veľmi akademická, pretože Robert Fico ani nebude musieť vyvíjať nejaké zvláštne úsilie, aby, aby kríza chaosu pominula a, a vládol normálny chaos ďalej že v tomto sa Eduardovi Hegerovi možno splní želanie, že kríza chaosu bude zažehnaná. Čiže už sme to a zdá aj vyčerpali, lebo myslím si, že už sme na pôde tak, že veľmi hypotetické, že čo ďalej, že viac menej sme sa asi zhodli e, ešte, s nejakými zadnými vrátkami. S bude... na to, čo mi ešte písal niekto z našich poslucháčov do nejakej súkromnej správy cez Facebook tesne pred odchodom sa Mňa, mňa to len, mne to vybilo poistky, sa, hrozne sa zavzdušňovala nad tým, že prečo by úspešní ľudia nemohli byť v politike, keď už tak sú, tak prečo by nemali mať nárok na štátne dotácie, myslia s tým ministra Volčana, hej, že no a čo, že on má nejakú firmu a čo ju má teraz predať a prečo by si nemal zobrať dotáciu, keď ju dávajú. Z viacerých dôvodov. ale možno naozaj treba vysvetliť, že Existuje niečo, čomu sa hovorí konflikt záujmov, že isté, že úspešní ľudia z biznisu sú vítaní v politike, obzvlášť keď do nej idú s plným vedomím toho, že sa budú musieť vzdať niektorých veci vecí v podnikateľskej oblasti, ktoré sú všetkým ostatným otvorené. Vládnuť je privilégium a má svoju cenu. Dostať sa do, do, do konfliktu záujmov nie je nie je to problém, je to úplne normálna vec, deje sa nám to všetkým. Konať v konflikte záujmov je problém. Čiže môžem sa ocitnúť v konflikte záujmov, že moja firma má nárok na nejakú dotáciu a ja som člen vlády a riešim ho tak, že normálne poviem nahlas, že mám takúto firmu a ona sa o túto dotáciu uchádzať nebude, lebo by to bol konflikt záujmov. Alebo je pre mňa tá dotácia taká dôležitá, že poviem, že mám takúto firmu neprežije, pokiaľ nedostane dotáciu a ja teda odstupujem z postu ministra, lebo moja firma je pre mňa dôležitejšia. Takto sa riešia konflikty záujmov. A keď to nejaký minister takto nevyrieši, tak môžeme naozaj dookola klasť tú otázku, že ako vieme, že títo nekradli? mne, mne vybuchli súkromné správy, lebo zrazu ti mi rôzni ľudia píšu, že čo všetko sa im osobne stalo za tejto vlády, čo úplne pripomína praktiky všetkých predchádzajúcich vlád, ktoré tu boli do posiaľu. Normálne mám taký pocit, že teraz ako tak, že práskla hrádza a o chvíľku sa prelomí a začne vytekať špina. Tak to, čo som hovoril, že to, či nekradli, budeme vedieť, keď skončí táto vláda a keď ľudia nebudú mať zábrany hovoriť o tom, čo všetko robili, robila. A ak ani potom nikto nepovie, že kradli, tak asi nekradli. Na to si počkám. Chcel som sa spýtať, že či ten občan, ktorý ti písal ten tu tú počasky by som povedal, že bezelstnú otázku, že prečo by sa nemohli uchádzať politici o dotácie. Či to nebola napríklad občianka Iveta Radičová, možno si pamätáš na tú kauzu s tým daňovým riaditeľstvom v Košiciach, či, či kde, kde na tej legendárnej tlačovke, keď ešte bola vlastne na strane Ivana Mikloša a jeho nominanta, to sa potom zmenilo, sa tak sugestívne pýtala, že a to tu členovia SDKU nemajú na nič právo v tomto štáte? Proste uprieme, ja neviem, 6 tisíc ľuďom, či koľko ich bolo, základné ľudské práva, to jest prenajímať budovu štátu, respektíve daňovému riaditeľstvu? No, odpoveď je presne taká, akú ty si povedal, veď nikto im základné ľudské práva neuberá, ale proste O istý typ výsad by mali byť ukrátení, lebo presne ako si povedal... Nemajú oni byť ukrátení. Buď sú schopní sa ich dobrovoľne vzdať, alebo nech nejdu do politiky. To je hrozne jednoduché. No, veď takto je to v prvom rade. Pokiaľ chceme tolerovať politikov, ktorí nemajú šajnu o tom, čo je to etické správanie, sa tak vlastne áno, veď my to tolerujeme a preto to tak vyzerá, ako to vyzerá. To je celé triviálne. Ale toto som musel vypustiť, lebo to mi tiež trošku že pár povistiek vyskočilo. Máme k tomuto ešte niečo? Aspoň nejakú zlostnú poznámku k Eduardovi Hegerovi, alebo tak? No on ešte bude mať vystúpenie aj v našej televízii pôvodne malo byť Ešte bude vyjadrovať v rovnakom čase, stanovisku? ako sme my začínali nahrávať podcast, čiže pôvodný plán produkcie bol, že počkáme, aby sme na ňo mohli priamo reagovať. Potom sa to presunulo do popoludnejších hodín. Čiže na to budeme reagovať až o týždeň, ale Eduard Heger ešte stále má pocit, že má čo povedať a má ešte vždy niečo na srdci. A Možno chce oznámiť, že on to teda balí a že Zuzanu Čaputovú ušetri tohto nepriemného rozhodnutia a on sám ju požiada o to, aby odobrala poverenie tejto vláde. Naozaj neviem, ale bol by som prekvapený, keby to bolo tak. My, kým vidíme zo štúdia, to možno bude jasné, čiže by som sa v tomto nechcel že príliš hlboko ponárať. To len aby e, diváci a poslucháči a... Diváčky a poslucháči. Že my sme v tom naozaj nevinne. E, on tu, pôvodne to malo byť o 11, potom 11.10 a nakoniec sa to presunulo, tuším, na 13.30 alebo 14 alebo nejak takto. A my začíname nahrávať o 11.00. Čiže diváčky a poslucháčky už e, budú vedieť, čo... E, Okamiu, keď vyjde podcast, už pravdepodobne budú vedieť, o čom sa my dvaja rozprávame a netušíme. E. Ja som totiž zistil, že ešte jednu vec som v tomto kontexte zabudol. My, sme spomínali stranu demokrati, ale ešte nie je v tom kontexte, že po výmene vlády, ku ktorej podľa mňa dôjde, tá strana v skutočnosti stratiť právo na existenciu, ak, ju, ak ho vlastne nejak poriadnejšie mala. A to z viacerých dôvodov. Vedi. Jeden je ten, že to sa profilovalo ako premiérska strana alebo vládna v bývalom sovietskom zväze, teda v krajinách bývalého sovietskeho zväzu by povedali, že to je tzv. strana moci. Tam existoval taký fenomén. No ale v tejto chvíli oni toto pódium stratia, už sú, sa z nich stanú naozaj v, len občania, niektorí teda poslanci, čo podľa mňa tu budeme mať možno nejaký priestor na spor, podľa mňa im to nie, že ublíži, ale ich to zlikviduje. Plus ďalšia vec, že... Tu vlastne, ja si myslím, došlo aj k prvému štiepeniu tej strany, lebo po takomto vyjadrení pána Káčera to, to je nepredstaviteľné, aby v tej strane ďalej pôsobil. Keď takýmto, takýmto Eduard, spôsobom vyjadril nedôveru svojmu predsedovi. Eduard Heger už niesol horšie veci od iných ľudí, čiže tu by som nebol taký striktný. Môže sa stať, že povie, že... Tak v tejto veci sme sa s pánom Káčerom nezhodli, to je preca normálne, ale takej, už sme si to vyrozprávali. V že sa a... svojim babráctvom pripravil, prepačujte, skáčem do reči, on spravil chybu takého zásadného typu, že podľa pána Káčera sa svojim babráctvom pripravil o premiérskú funkciu. Toto nie je, že máme nejaký rôzny názor na daňovú reformu v oblasti NČZD alebo niečo podobné. Toto je úplne zásadná vec. On o svojom predsedovi hovorí, že je to babrák neschopný plniť úplne zásadné politické ciele. Ja si o Eduardovi Hegerovi viem predstaviť, že toto pre nebude až taký veľký problém, ako by bol pre teba. Nevedel by som si to predstaviť o mnohých iných predsedoch strán, ale Eduardovi Hegerovi si toto predstaviť viem, že mu to nebude až tak prekážať a sa s tým úplne normálne vyrobná bez tak má vážnejšie problémy. Ale my sme sa už pôvodne nezhodli v tom, že či je pre stranu demokrati dobré alebo nie je dobré to, že jej najvýraznejšie tváre sú členovia vlády. Ja som tvrdil, že je to pre nich zlé. A je, je to naozaj len otázka interpretácie, lebo keby to bola strana bývalého premiéra, dnešná situácia by už nenastala. Oni by stále mali nejaký kredit, mali by z čoho ťažiť, bolo by na nich, aký si dokážu ukrojiť mediálny priestor, ako dokážu viesť kampaň. Ale v tomto okamihu vyzerajú oveľa horšie ako v čase svojho vzniku. A čím dlhšie by v tej vláde zostávali, tým viac by sa takýchto vecí nakopilo. Čiže, ak mali, neviem, oni možno, že už lízali tú 5% hranicu. Na aspoň. začiatku potom sklzli na tých 3,5%. Te teraz majú 3,5 a podľa mňa, keď ich budú merať o týždeň, tak budú mať 1,5. Le lebo práve teraz na nich ešte zostal aj ten bylak, že vočan však oni ešte aj kradli, to nikto nebude riešiť, že Igor Matovič. Igor Matovič si on úplne zmenil agendu, on sa vrátil, v podstate on dnes by mal byť budúcim koaličným partnerom Roberta Fica a Milana Úhrika svojou agendou a videním sveta a ideológiou. Keby, keby oni neboli ľudsky rozhádaní, tak oni s Robertom Ficom vlastne nie pomaly jednej veci, v ktorej by sa nezhodli. Len Robert Fico sa nikdy nedelil s Igorom Matovičom, stačilo by, keby sa začal. Tak nejako, to, ono to bude asi trochu širšie, ja k tomu poviem, že oni nejakým spôsobom sú koaliční partnery, a, a teraz zdôrazním, že toto je moja interpretácia, že Igor Matovič odkedy zistil, že on už vládnuť nebude, asi nikdy, čo je asi aj trochu dobre, tak sa aspoň úsiluje, aby sme za to boli dosť dobre potrestaní a asi pomerne správne usúdil, že najlepším strojcom tohto trestu bude Robert Fico, tak robí všetko preto, aby zariadil jeho návrat k moci. Napríklad aj ten termín 30. septembra, čo ozembuchovia z demokratov si mysleli, že ako im to strategicky pomôže pri budovaní značky, že budú mať priestor a podobne. Takýto hlúpy podľa mňa Igor Matovič nebol. On si naopak dobre uvedomoval, že čím neskôr budú tie voľby, tým väčšia bude pravdepodobnosť, že nebude možné zostaviť vládu bez Roberta Fica. Pretože za normálnych okolností by boli buď niekedy v decembri, po tom, čo v septembri strátila Hegerova vláda väčšinu, alebo dobre, po tom, čo strátila aj dôveru 15. decembra, tak logický termín by bol niekedy na prelome apríla a mája. Možno, že zajtra v sobotu by boli voľby. V tom čase ešte bola pomerne solidná šanca na zostavenie vlády bez smeru. Podľa mňa v septembri bude nie že nulová, ale bude výrazne nižšia štatisticky. A Igor Mátovič robí všetko preto, aby tá pravdepodobnosť bola čo najmenšia, ideálne nulová. Ja si myslím, že de facto už úspel, že toto je ten proces, ktorý sa nedá úplne zastaviť v tomto okamihu. Ono to má nejakú svoju hybnosť a ja ani si neviem predstaviť, kto by to zastavil a akým spôsobom. Myslím si, že Igor Matovič sa prerátal len v jednej veci. Súhlasím s tvojou interpretáciou, ale on si tak podľa mňa vykalkuloval, že bude to super, lebo nie je jedno, či budem mať 6, 7, 8 Viem, že v nejakej koalícii budúcej nebudem. Budem zase v opozícii, odkiaľ budem vykrikovať, robiť všetkým zlé, budem robiť to, čo doteraz, bude mi fajn a neponiesiem za to žiadnu zodpovednosť. Mohol sa prerátať v tom, že ani on nemusí urobiť ani tých 5 A to bude jeho koniec vidíš, a to si myslím, že sa neprerátal. Osobitne, ak vidím tento koniec e, demokratov, to tam si je dosť možné, že Igor Matovič uchmatne naspäť e, zase nejaké to jedno On veľmi zručne je prítomný v médiách, veľmi zručne sa dokázal odpútať od zodpovednosti za, za vládu. Neviem, či si, ja a tuším si to aj na začiatku, spomínal, že on napríklad o, o Samuelovo Vlčanovi rozprával ako o nominantovi Eduarda Hegera. Nie svojom, nie Oľano. Nominantovi Eduarda Hegera. A, a takéto veci robí dlhodobo a, a s prekvapením sledujem, že mu to veľmi dobre vychádza. Čiže pravdepodobnosť, že Igor Matovič sa nedostane do parlamentu, ja vediem dnes ako nízku. Poviem to tak. Ja si myslím, že má slušnú šancu sa tam nedostať. Zabúdaš na jednu vec, že to, s čím on ide ako keby do kampane, tak v tej polohe dnes je oveľa uveriteľnejší. Robert Fico, Milan Uhrík, fašisti, ktorýkoľvek, Tarabovci, Štefan Harabín, Edo Chmelár, ktokoľvek z týchto ľudí, je v Matovičových hodnotách a Matovičovej agende oveľa úveriteľnejší ako Igor Matovič. V týchto konkrétnych, teda zrejme narážame napríklad na to extempore s trans ľuďmi a podobne, tam áno, ale sú to ľudia v mnohých iných veciach na opačnom brehu. Čiže on na tomto má konkurencie veľmi málo a, a preto si myslím, že on tých svojich 6, 7, 8 tak nejako percent uhrá relatívne v pohode. Navyše jeho čaro spočívalo v tom, že vždy dokázal vyskladať kandidátku z nejakých ľudí, ktorí každý z nich na seba viazal nejaké hlasy z nejakého ako keby iného segmentu verejného života. Myslím si, že toto sa mu už teraz nepodarí, lebo on v tom, medzi tými 150 menami nikdy nemal, že iba plankton, tam vždy boli aj nejaké výrazné osobnosti, ktoré boli možno politicky naivné a hlúpe, ale, ale, ale v niečom v nejakom svojom životnom príbehu boli významní a za sebou potiali nejaký objem voličov. Nemyslím si, že toto sa mu teraz podarí. On je naozaj tak dôkladne skompromitovaný. Pozri, povieme si to 6. Keď podajú oktobra. kandidátky, budeme to vedieť celkom presne. Ale áno, dovolí byť ďaleko, čiže v tomto okamihu, že predvídať presné volebné výsledky je úplný nezmysel. Ja, ja si myslím, že sa v tomto mohol prerátať. Ne, nehovorím, že to je hotová vec, že on nebude v parlamente, ale mohlo by sa mu to stať a bola by to veľká zábava. Bola by. Na to si budeme musieť uh, počkať. No, máme málo času, z tém nám ešte zostalo dosť zafrfleme si na tú trávu, ale... Alebo... Pozrieme sa na tú trávu, lebo je to niečo, čo mne príde ako úplne bizarné, že zákonopné mastičky dostaneš podstatne viac ako za zabitie človeka. Ja k tomu mám as... Ja mám k tomu... Uh, chcel by som byť trošku edukatívny, že teraz my nekameňujeme súdcu. Vidíš, a to som práve chcel urobiť, ale hovor. Lebo on rozhoduje v intenciách zákona áno, trochu v tomto prípade cítiť aj zo súdu taký ten postoj, že čím väčšina nás budete vyvíjať verejný tlak, tým viac si to odskáče ten človek, ktorého súdime, lebo musíme dať najavo, že my sa predsa nebudeme riadiť tým, čo si želá spoločnosť. Ale v zásade majú pravdu. Zákon vykladá súd, bodka, ani zákonodárca nemôže vykladať zákon, to sme tu viackrát opakovali. A súd sa rozhodol iba v tých mantineloch, ktoré mu zákon umožňuje, alebo aj ukladá. Je to debilne napísaný zákon. Podotýkam z dielne Daniela Lipšica. Podpíš dlhodobo metrika. debilne Počkatujem. napísaný zákon, pretože táto spoločnosť má debilné očakávania a debilné predstavy o protidrogovej politike. Čiže to sme my. Môžeme sa mi teraz akokoľvek poburovať, pohoršovať, ale tu keď niekto vypustí z úst, že slovo drogy, tak to je, to je ako v stredoveku, keby povedal, že, hú, pán Lucifer, chudák môj kocúr, toho by asi podľa mňa napichli nakol a opekali narážne nad ohňom. Dnes v civilizovanom svete sa normálne rozpráva o tom, že celá vojna proti drogám je holý nezmysel, že je to kontraproduktívne, že to len naháňa miliardy peňazí do vreciek drogovej mafie, že treba ísť na harm reduction, ako na, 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 na zmierňovanie negatívnych dopadov konzumu drog a nie na, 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 na túto naozaj že vojnu v zmysle, že, že strieľame a vraždíme sa. Tak ako to robíme s na... alkoholom a cigaretami napríklad. Politika. Áno. Pomerne e úspešne. Že najtvrdšia, najtoxickejšia droga je alkohol, bodka. To je chemia, chemia biológia, to sa nedá oklamať, to je, je holý vedecký fakt. Že... S týmto ja som opatrnejší, Nech ťa s tým konfrontuje niekto iný. Ne, ne, nemáš s tým ako konfrontovať, lebo keby si bral že letálnu dávku drogy, že, ja neviem, že miligram na neviem aké množstvo krvi, že keď ti podajú, že zomrieš, tak alkohol vyhráva. V spôsobovaní závislosti je niekde na úrovni heroínu, ne, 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 nevieš to obicyklovať, nevieš to obísť. Možno sú nejaké chemické dizajnerské drogy, ktoré môžu byť v niečom horšie, ale tie klasické, o ktorých sa rozprávame, z ktorých naozaj najhoršie asi heroín. Alkohol je kráľ, ale v našej kultúre tu je dlhodobo prítomný, vieme s ním žiť, jeho užívanie nejakým spôsobom regulované nie zákonom, ale spoločensky. Aj zákonom, aj spoločensky. Spoločensky v prvom rade, čiže e, preto sa nad tým nikto ani nezamyslí. A ja rozumiem, že to je na dlhú odbornú debatu, že či vieme vytvoriť tie spoločenské regulačné mechanizmy na ostatné drogy, ale každopádne vieme, že to, to čo robíme teraz, e, ro, spôsobuje len to, že je bohatne narkomafia v globálnom meradle e, a konzumentom drog, ktorých chceme chrániť vlastne, lebo to, to, to je primárny úmysel celého toho zákona, že poďme ochrániť ľudí pred negatívnymi účinkami drog, tak toto sa nenaplne vôbec. Ne? Uh, takže teraz, že kameňovať súdcu, za ten rozsudok je úplne nezmysel, a, a, ale áno, potom poďme sa rozprávať o tom, že čo naši politici, ktorí e, buď úplne že tvrdohlavo zostávajú v 19. alebo 18. storočí v lepšom prípade, v 13., 14., v horšom, A potom, čo politici, ktorí toho majú vždy pred voľbami plnú hubu a potom po voľbách sa nič nedeje, Takmer so všetkým súhlasím možno s nejakými výhradami, ale skúsim ti vysvetliť, prečo nie doslova, ale pomyselným spôsobom by som asi bol za to kameňovanie sudcu. Ty máš úplnú pravdu, že on postupuje v súlade so zákonom a, a tým by sa aj, aj obhajoval a argumentoval. Ale mne to trochu zne, lebo rozmýšľal som nad tým cez týždeň, keď som videl tú správu, že čo bolo spúšťačom celej tejto debaty, že pán Šipoš dostal 15 rokov natvrdo za tie konopné masti a prepadnutie, a prepadnutie majetku. majetku. Tak som si neviem, prečo spomenul na slova Mikuláša Zurindu. On ich síce povedal v kontekste toho možno problematického dovzdania Migov na Ukrajinu, že morálka je nad zákonom ja si myslím, že to je stupidný slogan taký, že veľmi plitký naprvu, ako že páčivý, ale že rozoberme si to na drobné, hej, potom nepotrebujeme vlastne v skutočnosti zákony, lebo máme e, morálku. Zákony by mali to, vychádzať z morálky. No a rozmýšľal som nad tým, že, lebo presne tu je úplne zrejme, že ten zákon, ktorý pánovi Šípošovi dal takýto trest, ktorý vyniesol ten sudca, je, je, v príkrom rozpore s morálkou podľa mňa akéhokoľvek normálneho človeka. A ten sudca, ten sudca síce postupoval so zákonom, ale nikto na ňo nemieril e, revolverom, že on teraz takto rozhodnúť musí. Ja si neviem predstaviť, že by som mal na sebe ten talár a toto by som urobil podľa mňa každý človek má právo povedať, že nie, tu na ja si uplatňujem výhradu vo Také Takéto hanebné svinstvo, hoci zákonné, ja neurobím. Samozrejme, ja nebudem, alebo zrejme, si nedovolím porušiť zákon v tom zmysle, že by som dal trest, ktorý je v rozpore, alebo mimo tých sadzie, ale tu na sa vzdám tohto talára. To nie je, vieš, Dá sa žiť aj bez toho, aby si bol sudcom. Mne tieto obhajoby tro trochu znejú ako od, od hokejistov v KHL, že musím živiť svoju rodinu. Hej, lebo my všetci, čo nešmrdláme pukom e, v KHL, tak, tak naše rodiny skapiňajú od hladu. A, a rovnako sudcovia vie, že nie že občania Slovenskej republiky, ale absolventi právnických fakult vedia uživiť svoje rodiny v drvivej väčšine prípadov bez toho, aby boli sudcami. Dá sa slušne uživiť a nemať na sebe e, talár za tú cenu, že budem ľuďom e, vynášať takéto naozaj že strašidelné tresty. Ja samozrejme v plnej miere rozumiem, že ten sudca je, je bežne v nejakom konflikte so, so, so svojím svedomím, hľadá kompromisy a, a, a nie všetky zákony sa mu musia páčiť, akurát ich má dodržiavať. To je v poriadku, ale podľa mňa je nejaká hranica, kde povie, že nie. A keď už rovno, akože e, nevyhodíš ten e, talár von oknom, tak môžeš sa napríklad niekedy aj ozvať že áno, my, sudcovia, vy, musíme vynášať takéto rozsudky, ktoré vidíme, že, že, že sú absolútne nezmyselné, že len ničia nevinným, v skutočnosti nevinným ľuďom život, lebo oni sa síce previnili e, voči zákonu, ale v skutočnosti neurobili e, nič nemorálne. Ni... Je to bezobetný trestný čin, e, ktorý nemá obeť žiadnu, nikoho nepoškodil. Na rozdiel človeka, ktorý ide s krčmi niekoho dobie na smrť, dostane 6 rokov a po troch či po je doma s náramkom či podloch. Ja nemám rád celkom tieto prirovnania, ale áno, tam tam Prečo? sedí. Že... Veď tu ide o to, že my musíme vnímať... To chcem povedať, že ty si hovoril o morálke. Zákon sám o sebe by mal vychádzať zo spoločenskej morálky. Tak, tak by ho mal zákonodárny zbor a priori písať, nastavovať, že vychádza zo spoločenskej morálky. Ja by som hovoril skôr o spravodlivosti. A potom mu musíš porovnávať, že za ktoré chceš vyrábať nejaké mastičky, dostaneš takmer trojnásobný trest ako za umlátenie človeka na smrť. To, to, to jednoducho to nemôže byť spravodlivé. To zo slovníkovej definície slova spravodlivosť to nie je spravodlivé. A nekameňoval by som súdcu, kameňoval by som celé súdnictvo, celý súdny systém, tak ako je. Lebo, lebo ten súdca je súčasťou nejakého systému, ktorý ho vzdelával, vychoval, zaučil, v ktorom on funguje a v ktorom je toto úplne normálne, štandardné rozhodovanie. Je mu vôbec nezáleží na nejakom človeku, ktorého on súdi. On sa vôbec nepozerá ako na ľudskú bytosť, ktorej likviduje život. Pre ho to je prípad, ktorý treba vyriešiť potom je tam ešte možno nejaké ego, že mne tu nebudú novinári a aktivisti vykrikovať, že ako ja mám rozhodovať. To je ďalšia vec. A potom, že akým spôsobom u nás sú súcovia tie zákony vykladajú. Ja ako investigatívny novinár som prišiel svojho času do styku, že s obrovským množstvom prokurátorov, sudcov, vyšetrovateľov, advokátov, právnikov. A v mnohých prípadoch som si hneď na úvod, skôr ako som stihol položiť prvú otázku, vypočul tú istú prednášku, že právo nemá nič spoločné so spravodlivosťou. Právo je o preukazovaní právnych nárokov. A takto je u nás nastavený celý systém. Čiže tam nikto sa nezamýšľa nad nejakým výkonom spravodlivosti v slovenskom súdnictve. Oni iba aplikujú zákon a toto musíš zmeniť niekde, že od podlahy systémovo. Jednotlivý súd s týmto, aj keby chcel, čo teraz asi tu nemáme priestor na to, aby sme rozprávali o tom, ako sa vyvíjalo slovenské súdnictvo v priebehu 10 ročí a aká je tam kvalita rozhodovania a personálneho obsadenia a prečo sa to vyvinulo tak, ako sa to vyvinulo. Ale ty by si tu musel naozaj, že od podlahy reformovať súdnictvo a celý prístup k výkonu spravodlivosti a nielen na súdoch, ako aj na prokuratúre. Čiže toto je, my len žneme výsledky toho, čo tu sejeme celé 10 ročia. A stať sa to môže úplne komukoľvek pri akékoľvek inej banalite, lebo, lebo takto sú naše zákony nastavené. A, a takto sa pozerá slovenská spravodlivosť, tak sa slovenský zákon na občana, že občan je problém, ktorý treba vyriešiť. Je človek, je problém, nie človek, nie je problém. No, ja sa snažím hľadať zhodu, takže ak namiesto toho, aby sme kameňovali prenesenom zmysle slova samozrejme. Sudcu navrhuješ, aby sme to vzťahli na súdnictvo. Som ochotný urobiť mm -hmm. tento typ kompromisu a povedať, že jednotlivec s tým asi sám o sebe nepohne. Celý, stav, celý súdcovský stav je zodpovedný za to, v akej situácii dnešné súdnictvo, tak ako všetci občania Slovenskej republiky sú spolu zodpovední za to, v akom stave je Slovenská republika. Ale sú aj chvíle podľa mňa, kedy... Aj jednotlivec, individualita môže pohnúť dejinami a keď mohli jednotlivci pohnúť dejinami, nevidím celkom dôvod, prečo by nemohli pohnúť aj slovenským súdnictvom. V tomto medzi nami nie je sporu, lenže to sú práve tí výnimoční jednotlivci, ktorí sú výnimoční, nazvime ich hrdinami a hrdinstvo je nevymožiteľné. Hrdina môže byť iba na svoj vlastný účet a nemôže sa ho domáhať od iných. Ale môže si ho želať. Všetci by sme si želali, keby sme mali plné súdnictvo výnimočných osobností a hrdinov, ale vieme, že to nebude a nikde na svete to tak vlastne nie je. Len starostlivejšie vyberajú ľudí do súdneho stavu starostlivejšie ich tam vychovávajú, lebo naozaj si predstav, že ty ako mladý súdny čakateľ prídeš do nejakého systému, ktorý ťa, či chceš, alebo nechceš, môžeš byť akýkoľvek, on ťa formuje od prvého okamihu a ťa tam tí starší kolegovia nejakým spôsobom vychovávajú a zapadáš medzi tie kolieska a keď nechceš, aby ťa ten stroj zošrotoval a vyplul, tak sa do nejakej miery prispôsobuješ. Inak by si tam nebol tam sa dostanú iba určité typy ľudí, ktoré sú ochotné robiť určité typy kompromisov a preto to potom dopadá takto. A aby som neukazoval len na druhých, kolegyňa Keplová, neviem, či ma že inšpirovala, alebo len tak nejak spoločne sme v myšlienkach dospeli k tomu istému, lebo tá v tejto kauze spomínala, že či vlastne už nenastal trochu aj čas na občianskú neposlušnosť. A ono to má rôzne podoby. My teraz nepôjdeme s pomocou strelných zbraní vyslobodiť pána Šípoša z väzenia, respektíve asi z väzby, v ktorej zrejme zatiaľ je, keďže to rozhodnutie nie je právoplatné. Mohli by sme neplatiť dane. Sú iné spôsoby. Jeden z nich, kedy si dávno vymyslel Ondrej Dostal, neviem, či si to pamätáš, keď náša kolegyňa Zuzana Petková a ešte nejaké iné Zuzany, nie som si istý, či medzi nimi nebola aj, aj Zuzana nie, Čaputová nie, Zuzana Piusi. Tam išlo o nejaký dokument, kedy boli natočení nejakí sudcovia s vyjadreniami, ktoré nechceli, aby boli publikované, ale boli publikované a im za to hrozilo potom týmto Zuzanám. A teraz to nemyslím nejako dehonestujúco, ale Ondrej dostal to tak vtedy formuloval. A on sa prihlásil, hoci ešte nebolo právoplatné rozhodnutie, a verejne schvaloval tento trestný čin. vychvaľoval za to potenciálne vinníčky, čím keby tento trestný skutok by bol právoplatne odsudený, by aj sám sebe privodil trestné stíhanie, lebo na Slovensku je zakázané schvaľovať trestné činy a, a vychvaľovať ich e, e, vinníkov za, za, to, že ich spáchali. Čiže aj tu sa nám, keď chceme byť hrdinami, a tu teda váham, otvára isté okienko a môžeme občana Šípoša e, napríklad e, Môžeme schvaľovať jeho trestný čin. Ja, ja sa ešte trochu zdráham, nie som až taký hrdina, ale poviem to tak, že tento trestný čin by nemal byť trestným činom. To ale nie je porušenie zákonov, to si myslím aj ja, že tento trestný čin by v žiadnom prípade nemal byť trestným činom a Slovensko by sa mohlo láskavo dokopať aspoň do 20. storočia, keď už nie do 21. Sice nedúfam, že sa tak stane, ale, ale, ale potešilo by ma, keby sa tak stalo. No, nechcem byť nezdvorlý, budem spomínať len priezviska, ale vieš, že Petková, Čaputová, Hanzelová, ja ti začnem rozumieť, prečo sa tie húfnice volajú Zuzana. <laughs> Mne to príde ako úplne šialený rozsudok. Zároveň si stále myslím, že nie je dobré útočiť na na súd ako na inštitúciu, ktoré nejakým spôsobom rozhodol. Poďme rozprávať o tom, že čo súd umožňuje rozhodovať alebo dokonca priamo ukladá rozhodovať takýmto šialeným spôsobom. A to, je, to ľudia neradi počujú, lebo to je naša zodpovednosť. Nás všetkých, že súdy rozhodujú tak, ako rozhodujú, lebo my volíme ten plankton, ktorý píše tak, bez mozgu takéto zá, zákony, alebo a ktoré potom dopadajú na ľudí. Myslím si, že my tu máme svedomie pomerne čisté, my sa, my sa v tejto veci... Ja s týmto sa neviem stotožniť. To je, toto ti povie každý, že ja som to tak nechcel, ja za to nemôžem. Nie. My všetci za to sme spolu Ako spoločenstvo, áno, chcel som povedať... Ako... Aj my dvaja sme určite mohli urobiť niečo iné, niečo lepšie, možno viac, neviem. A každý jeden z nás, keby bol, urobil viac a lepšie, tak by to dnes vyzeralo inak. Ja, ja sa to nedokážem vyviniť z toho, vždy, ale... v akom stave sa nachádza spoločnosť. A my dvaja máme určite väčší vplyv na veci verejné, ako niekto, kto chodí pracovať ja neviem, do Volkswagenu a tri šichty montovať auta. To rozumiem, len sa mi zdá, že v tomto ja dlhodobo sa usilujem forsírovať tento názor, respektíve ten apel. Dlhodobo za to dostávam množstvo agresívnych e-mailov, e nás... kde mi vyčítajú, že, že to je vlastne trestný čin rozširovania a navádzania na toxikomániu a neviem čo... Prácne sa mi vysvetľuje, že nie. Návrh, aby sa proste zmenil e, e, trestný zákon e, nie je navádzanie na, na vôbec nič. Ale ani jeden z nás napríklad e, neschváli ten trestný čin. Neschváli v zmysle? Ja aj no, zatiaľ sa, sa zdráham. Ale keď by nás bola akože organizovanejšia skupina, tak by som sa prihlásil. Lebo naozaj pozatvárať je, nás všetkých nemôžu. Je trestná výzva, že... Že poďme schváľovať trestný že čin. poďme zorganizovať niečo, kde sa k tomu masovo prihlásime a nech nás teda všetkých potrestajú. Podľa mňa, ak tá výzva bude mať formu úvahy v nejakom podcaste, že čo keby taká skupina vznikla, tak to trestné byť nemôže. No, nie sme ani my hrdinovia a preto hovorím, že hrdinstvo nie je vymožiteľné, lebo hrdinom smie byť človek iba na svoj vlastný účet. Inak ja, ja risknem aj to, že ma budú trestne stíhať, keby som ja mal niekoho v rodine, kto trpí. A jediný spôsob, ako zmierniť jeho utrpenie, by bolo zaobstarať mu akúkoľvek nelegálnu drogu. to bez váhania urobím a keď bude treba, tak si to pôjdem aj odsediť aj na tých 15 rokov. Neviem, či toto je schváľovanie. Uh, uvidíme. Ešte dozvieme sa podľa toho, aký víkend bude mať pán generálny prokurátor, uh, či má niečo dôležitejšie na starosti. Ja, pre mňa sú moji blízky dôležitejší ako, ako čokoľvek iné a kým tým neublížim nikomu inému a im pomôžem, tak nemyslím si, že tam je čo riešiť. Máme ešte na niečo čas? No, podľa mňa tak veľmi stručne, keď si preletíme tú, tú novelu o diálniciach, lebo neviem, či to mám teraz lebo nejakú to je tiež veľkás... opísovať. A to sa dá veľmi stručne. Vlastne útvar hodnoty Zapenia. za peniaze nemá čo kafrať do toho, že ako efektívne alebo neefektívne sa budú stavať naše skvelé diálnice, ktoré pokryjú celé územie Slovenskej republiky z každej dediny do každej dediny čiže vlastne nepokryjú ich. Teraz hneď okamžite. Tak nejako to formulovali. Potom to oni povedali, že samozrejme, že môže kafrať, koľko chce, môže kafrať, ale až potom, čo budú prijaté všetky podstatné rozhodnutia, potom nech rozprávajú, koľko chcú. Potom, čo sa už neukradne ani jeden cent, môže útvar hodnot za HP, bože, to skrátka znie lepšie ako celý ich názov, do toho sa stále zamocem útvar hodnoty za peniaze, či... Dobre, to je jedno. Jednoducho, tí, ktorí rátajú, že či efektívne míňajú naše peniaze. Potom, keď už nebude ukradnutý ani jeden cent, tak oni môžu povedať, že nebol ukradnutý ani jeden cent a dokonca, že dobre sme kúpili. Tak, tá, oni, oni neposudzujú to, či bol ukradnutý alebo neukradnutý, ale či ten deklarovaný cieľ e, sa týmto spôsobom dosahuje čo najlepšie. Ví, ako... ja som vlastne ja teraz povedal to, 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 čo naši obľúbení politici, že stačí nekradnúť, že je samé o sebe, že je kapitálna sprostosť, lebo samozrejme, že nestačí. Úplne bez pochyby. Ja som len chcel ešte dodať, že technicky pre, pre tie diváčky a poslucháčky, ktoré to nesledujú podrobne, túto zmenu schválil parlament už na minulej schôdzi, marcovej drvivou obrovskou väčšinou, 137 hlasov, ku ktorým, lebo ja vlastne k tomuto mám dve poznámky, sa pridal aj hlas Igora Mátoviča, poslanca potom poviem, prečo to špeciálne. Spomínam, prezidentka to vetovala a teraz to parlament opäť veľkou väčšinou, 100, neviem, 15 hlasov, či koľko to, to je veto prelomil, opäť aj s hlasom Igora Mátoviča a spomínam to špeciálne preto, že keď alebo krátko pred tým ako sa stal premiérom, on vysvetľoval svoju predstavu o tom, ako by vyzeral ten zákon o hmotnej zodpovednosti politikov, kde hovoril, že nielen priama, ako krádež, to znamená privatizácia verejných prostriedkov, by bola považovaná za spreneveru alebo ale aj napríklad schválenie takej investície, ktorú by na ktorú by nedal pečiatku útvar hodnoty za peniaze. A hneď vysvetľoval ďalej, že buď by tie peniaze ten človek vrátil, alebo hneď od Buka do Buka, do Buka vymeral trestnú sadzbu, že zamekám. za každý, akože že takto minutý milión, 5 rokov básy. No a potom Igor Matovič príde a povie, teda okrem toho, že, že on nechal toľko výdavkov eh, vynaložiť bez pečiatky UHP, že... No ani, nie zanedbateľné, je ešte jeho za ani nie zanedbateľné imanie rodiny Matovičovcov by na to stačilo. Naozaj, v niečom by to bolo pozitívne. Vedeli by sme, že naozaj minimálne 1875 biliónov rokov bude Igor Matovič za mrežami, čo by mohlo stačiť na to, aby sme od neho mali pokoj. No ale potom povie, že á, vlastne to UHP je úplná sprostosť, čím vlastne ako keby povedal, že... Lebo keď hovorí, že ak to nemá pečiatku UHP, tak je to krádež, tak hovorí, že aha, tak kradnite legálne, úplne všetci. Lebo on hovorí, že každý výdavok bez, bez tejto pečiatky je krádežou. Čo je pomerne zábavné. A ešte som mal, a už máme naozaj maličko času, tak len veľmi stručne. Ja som sa nepridal k tým najhorlivejším zástancom UHP, lebo ja si zase pamätám, ako oni Igorovi Matovičovi počas... Uh, v tom období, keď mal možnosť rozhadzovať peniaze, nedávali mu síce priamo pečiatky, ale hovorili, a tak vlastne napríklad taká lotéria, to je... No to keď sa so zachráni 6 tisíc ľudí, tak sa to vyplatilo to nejakými svojimi to, to výpočtami. Ako oni vyrátali, že 6 je tam, kde sa to oplatí. Vieš, oni to vyrátali asi tak nejako, akoby ty si si vieš, z nejakých poistných tabuliek vyrátal hodnotu e, svojho života a potom by si povedal manželke, vidíš, e, vyplatí sa, keď budem každý deň jesť argentínske stejky, zapíjať ich e, e, francúzským e, vínom a, posípať posýpať hľuzovkou, pretože Keby som nejedol, tak by som umrel od hladu a pozri, aká škoda by vznikla. A naozaj na tento intelektuálny podvod, ktorý aj škôlkar odhalí, UHP bol zriadený na to, aby to odhaľoval, nie aby pritom asistoval. Čiže v tomto zmysle podľa mňa bola nejakým spôsobom naplnený karmický trest, akurát sme tým z časti trestaní aj, aj my občania. Chcem, chcem povedať, že, že UHP možno nemalo najšťastnejšie personálne zloženie v danom okamihu, ale keď hovoríme o inštitúcii a inštitucionálnom nastavení, ako by sa mali míňať peniaze daňových poplatníkov, tak e, toto je ďalšie z rozhodnutí parlamentu, ktoré sa u mňa jednoducho zmestia pod to, že... A odkiaľ beriete, že títo aspoň nekradnú. Lebo keby som chcel kradnúť, tak prvá vec, je, ktorú potrebujem odstrániť zo schémy, práve UHP, ktorý mi nedovolí vytvoriť tú finančnú rezervu na to, aby sa mohlo ukradnúť a zároveň sa aj vyprodukoval nejaký výsledok. Lebo to nie je srandavé, že ty musíš dať malú domov, ale musíš aj urobiť nejakú prácu a ešte aj tebe niečo musí zostať, lebo na čo by si to inak robil. No, veď je to rehoľa, ja som preto. Čiže ty, keď, ty naozaj, keď chceš, že kúpiť Dačiu Sandero a uspokojiť všetkých zlodejov, ktorí majú nárok na podiel, tak ty ju musíš kúpiť za cenu g Mercedesu. Ak ti to nedovolia, je zbytočné vôbec robiť nejaký biznis. Nemám k tomu moc čo dovieť. A, asi už len jedna zlomyselná poznámka. Toto je strašná tá snaha. Rozprávať mekčene, potom ti to skočí hoci. Potom ide. je to zlomyselná. <laughs> no prezde, vieš, lebo my zo Záhoria no, tak my to tam moc nepoužívame. Jedna zlomyselná poznámka. Totiž keď Richard Sulík sa podielal na tom, že tie voľby budú 30. septembra a obhajoval to okrem iného aj tým, že sa dozvieme, čo je Igor Matovič zač. Tak musím povedať, že áno, v tomto zmysle sa plán plní. Napríklad tým jeho hlasovaním sa Mnohí ľudia, ktorí vôbec netušili, čo je Igor Matovič, zač to dozvedeli a to prispieje prispie k ich múdremu rozhodnutiu a tým pádom aj krajšiemu Slovensku po 30. septembri. Takže gratulujem do SAS. Plán sa skutočne úspešne plní, keby boli voľby napríklad pred týždňom alebo túto sobotu tak táto novela by nemohla byť takýmto spôsobom schválená a my by sme nevedeli, čo je zač. Ja musím povedať, že podľa mňa, ak niekto niekedy v živote stretol Igora Matoviča jedenkrát kdekoľvek, vedel, čo je zač, už v čase, keď ho Richard Sulík napísal na kandidátku SAS prvýkrát. No. Jediný, kto to potreboval zisťovať dlhodobo, bol Richard Sulík. A potom ešte nejaká časť slovenského elektorátu, ktorému nie je pomoci. A podľa mňa človek, ktorý bol ochotný v ostatných voľbách voliť Igora Matoviča, je ochotný voliť úplne kohokoľvek, kto je ochotný urobiť zle ľuďom, ktorých on nenávidí. A veľa, veľa z tých ľudí sú podľa mňa budúci, budúci voliči, teraz v ďalších voľbách naozaj Roberta Fica alebo Milana Mazureka a podobných ľudí. No, čo on, my... on nemá inú príťažlivosť ako to, že ty vieš, že on, ne, že on ti neurobi dobre, ale urobí zle všetkým, ktorých nemáš rád. Čo je ja myslím, v zásade krásna, pozitívna bodka za hodnotením tohto To bola týždňa. dobrá správa? <laughs> Rozmýšľam. <laughs> dobrá správa na záver? Ja, ja som to myslel síce ironicky, ale tak niekto si to tak môže vyložiť ako dobrú správu. Máš aj nejakú inú dobrú správu? Ja, mne došli dobré správy už tak asi pred 53 rokmi. E, narodil som sa, a to podľa mňa nemohla byť dobrá správa pre nikoho. Ja... Ale vtedy sa to so mnou tak vlečie. Ja ten úpadok demokratov vlastne, ak, ak sa to naozaj naplní, ako to na teraz vidím, že, že po týchto udalostiach tá strana stratila právo na existenciu, ja to v nejakom zmysle vnímam ako dobrú správu, že existuje nejaká politická spravodlivosť. Nie, že by to nejak dramaticky pomohlo Slovensku, ale tento, tá, tá strana, ktorá vlastne vznikla takým ak nie doslova ústavným podvodom, tak takými habaďúrami, kľúčkovaním a, a Mimo... bez vnútorného skutočného obsahu, že dopadne tak, ako si zaslúži. Mimochodom, myslíš, že Miroslav Kolár už vystúpil z demokratov po tomto škandáli, alebo si ešte dá čas na rozmyslenie do pondelka? Toto je zaujímavá otázka. Toto ešte asi nevystúpil, predpokladám. A, a myslím si, že jeho hm, morálny kompas tento škandál vydrží a on bude ďalej reholničiť e, v strane demokrati. On to pretrpí. Ne ne nemáme pre vás tento týždeň <laughs> asi žiadnu autenticky dobrú správu, lebo ani futbal, ani hokej, ani počasie, pokiaľ viem, tiež sa má nejak dokaziť. A tak vo futbale to vyzerá, že Arsenal tú ligu nevyhrá, čo ja berem pozitívne, že keď už to nevyhrá Liverpool, aspoň to nevyhrá Arzenal a... a... A, máme tu Matovičovho voliča. Pardon. A ak už Som mne nebude len... dobré, aspoň bude aj tým druhým zle. Som len slabý človek. Odhalili sme ťa. Ja, ja sa tým zase úplne netajím, musím Ty... povedať. dobrá správa je, že vám pokazíme pred víkendom náladu. Opäť aj o týždeň budúci piatok budeme mudrovať znova za mňa. Ďakujem, ak ste s nami vydržali až do tohto trpkého depresívneho konca. Vidíme sa na budúci piatok. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, ja budem dovtedy ako na ihlach. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.